S blížiacim sa koncom školského roka sa v základnej škole konala rozlúčková slávnosť žiakov 9. ročníka. Žiaci si vyzdobili chodbu 3. pavilónu a s pomocou učiteľov a rodičov pripravili peknú rozlúčku. Slávnostne nastúpili pred učiteľmi, ktorí ich učili, poďakovali sa vedeniu školy aj svojim učiteľom za 9 rokov, počas ktorých im odovzdávali svoje vedomosti. So žiakmi sa príhovorom rozlúčil aj riaditeľ školy Eduard Lacko. Som veľmi rád, že títo naši deviatáci sa dostali na takú úroveň, že spokojní a šťastní môžu opúšťať brány našej školy, pretože celoplošné testovanie naozaj dopadlo výborne. Všetci sú prijatí na stredné školy. Prajem im naozaj hodne zdravia, šťastia a chcem poďakovať aj tým učiteľom, ktorí pripravovali, aj rodičom a samozrejme aj im. A prajem im ešte raz, nech sa im naozaj darí v živote, nech sú šťastní a spokojní. So základnou školou sa lúčilo 29 deviatakov, ktorí budú od septembra pokračovať vo vzdelávaní na stredných školách podľa vlastného výberu. Smútok za odchádzajúcimi deťmi netajili ani vyučujúci a želali im iba to najlepšie. Mojim deviatačikom krásnym zlatým by som priala všetko len to najlepšie do ďalšieho štúdia, takisto do života. Sú to úžasne zlaté deti, mne najbližšie momentálne, čo môže byť k mojim vlastným. Takže len nech sa im darí a nech sú stále takí super, také osobnosti ako doteraz. V rámci programu si deti pripravili pre učiteľov a ostatných spolužiakov aj zábavný kultúrny program. V závere spoločne zaspievali pieseň. Všetkým bolo jasné, že sú to posledné hodiny, ktoré trávia spoločne v priestoroch školy. Páčilo sa mi tu dosť, je to 9 rokov a za tých 9 rokov sme sa konečne ucelili ako kolektív. Neboli sme celých 9 rokov všetci kamaráti, ale verím, že teraz v devine už sme všetci v jednej kope a máme sa radi, budú mi chýbať. Už som sa vyplakala, už nechcem zaplakať, ale bude mi toto chýbať aj teda pani učiteľka. Bohužiaľ, dneska tu nemáme ani jednu prvostupňarskú triednu učiteľku, ale včera sme sa rozlúčili s jednou, tak dúfam, že na nás bude myslieť dobrom a aj my budeme na ňu. Ja sa teda teším, že odchádzam zo školy. Teším sa na strednú školu, na nových kamarátov, na nových učiteľov, na nové zážitky, na nové mesto, keďže nie do toho počívam. Takže ja sa teším veľmi. Určite mi bude chýbať toto, hlavne kamoši. Bola to super atmosféra vždycky. Mali sme dobrý kolektív, aj keď niekedy možno nie. Ale som rád, mám rád aj učiteľov, aj vlastne všetko vlastne, čo tu je. A teším sa zároveň aj vlastne na nový začiatok. Tiež pôjdem do väčšieho mesta, takže samozrejme noví kamaráti, nové zážitky. Je jasné, že mi toto bude chýbať. Toto bola úžasná škola. Ja som veľmi rád, že som sem prestúpil v 3. ročníku. Ale však treba ísť ďalej. Ja sa teším na novú školu, noví ľudia, proste nový začiatok, jak sa vraví. Takže je to trošku také, je to emotívne, nebudeme si klamať, hej. A ja som rád, že som mohol byť s touto triedou, s mojimi kamarátmi na tejto škole. Ťažko sa lúči, ale muselo to raz prísť. Všetkým deviatakom prajeme veľa úspechov v ďalšom štúdiu.